Dnes predpoludním opäť ožilo Gotwaldovo námestie v Bratislave motoristickým ruchom. Telovýchovná jednota Baník spoločne so základnou organizáciou Zvezarmu pri výskumnom ústave Zváradskom tu usporiadali prvý ročník automobilovej súťaže v jazde zručnosti družstiev o putovný pohár. A zišli sa tu automobilisti chýrnych mien. Zhodený kolík znamená 10 trestných bodov, vyliata voda ďalšie trestné body. Podmienky boli ozaj náročné. Pohár s vodou prenáša inžinier Sutoris. A teraz previerka, ako vedia pretekári cúvať. Tento papierik označuje zadnú stenu garáže. Trestné body tu získali všetci. Ďalšia skúška jazdeckého umenia a už tu máme zaparkovanie pri kraji chodníka v obmedzenom priestore. Počet trestných bodov určil súčet vzdialenosti pneumatík od chodníka. Súťaž v jazde zručnosti bola dobrým športovým podujatím. Škoda, že málo základných organizácií takéto podniky zaraďuje do svojho plánu. A tu je už víťazné družstvo Tatry Kopřivnice závod Bratislava v zložení Plačko, Ružica a Mičík. Ako druhé skončilo družstvo autoškoly Zvezarmu, tretie družstvo z výskumného ústavu Zváradského. Fotografia ako spomienka na víťazstvo v prvom ročníku súťaže.